Ahoj, sme manžel... Toto je správa, počúvajte. Sme manželský bipár zo Zvolena. Hľadáme by dievčinu, mladého a štíhleho by muža, alebo párik s by ženou na stretnutia a krásny, nežný, romantický sex a milovanie. Máme radi milovanie v trojočke alebo v štvorke. Radi navštívime aj swingers party. Takýto inzerát pred 13 rokmi uverejnili manželia Mikovčákovci, poprední funkcionári SNS, vyznávajúcej tradičnú rodinu. Novozvolená poslankyňa Danica Mikovčáková ponúkla po škandále vedeniu strany svoj mandát. Predmetný inzerát spolu s našimi súkromnými fotografiami je 13 rokov starý a nestotožňuje sa so životom, ktorý žijeme dnes. Uvádza sa vo vyjadrení napravených manželov. Toto je super. Takže už nemajú veselý život. Nemôžu mať aj SNS, aj, aj swingers party. Aj byť v parlamente a ešte swingers party. No. Iba ak by v parlamente bola raz za čas swingers party. Pred 13 rokmi si užívali... Ja som si to predstavila, prepáčte. Že si užívali pred 13 rokmi v trojočke, štvoročke, ale 13 rokov to je dlhá doba. Tak všeličo sa mení a pravdepodobne je pravda, že no, sa vek zmení. Sa mení predovšetko. A zmenili sa aj oni po tých 13 rokoch. Tiež. Takže už na tej posteli sa nemilujú, nerobia sex, ale čo im ostalo sú preležaniny. Ale inak to znie zvláštne, že v trojočke, vo štvorke, to je ako v cenových skupinách, keby, že majú to radi v trojke. Už nás prestal baviť sex. Poďme do parlamentu. Ale ono je to s mekým i by. A máme tu, no? Že by pár, by dievčinu, by muža, by ženu. To je rozkaz. To znamená, že keď sa stretnú, tak už nebije každý svoju ženu, ale tú ženu toho druhého a naopak. A ženy takisto sa bijú. Aby som tomu rozumel. Dobre to rozumiem. To som na toto musím, ešte prepáč. A ešte mám, viete, že pred 13 rokmi toto uverejnili a nikto sa neprihlásil. Až teraz Kotleba a jeho swingers party. 13 rokov čakali. To je teda výdaj.